Ahojte krásky, v dnešnom videu vám ukážem líčenie, ktoré je tak trochu výraznejšie, je vhodné skôr na večer, na nejakú udalosť alebo na party, čo už len chcete. Je to líčenie trochu do modra, je ligotavé. Ja osobne preferujem skôr líčenie v takých tých klasických odtieňoch, do hneda, zemitetóny, ale rada sa niekedy pohrám aj s takýmito farbami. Takže sa môžeme pomaly pustiť do toho. A ukážem vám nie len líčenie očí, ale aj celú tvár. Tak poďme na to. Ja keď líčim výrazné oči, tak nalíčim ako prvé oči, až potom pleť, kvôli tomu, aby mi tie tiene nepopadali už na hotový make-up. Ale ešte predtým si pleť pripravím na líčenie. A to tak, že použijem takúto masku, je značky Pupa a je to taká tá látková maska. Priznám sa, že ja som ešte žiadnu látkovú masku neskúšala, takže teraz to je prvýkrát a som fakt zvedavá. Každý si ich chváli, tak poďme na to. Táto by mala byť teda hydratačná. Vonia celkom zaujímavo. A tam to bude dobré. Nie, že ju roztrhnem. Už sa to začína podobať na to, čo by to malo byť. No super. Teraz som fakt zvedavá. Dobre, mám to zatiaľ na čele. Masku už mám asi celkom aj, že aplikovanú na každú časť. Je to zvláštny pocit, ale je to celkom príjemné, tak trochu chladivé. Čakala som, že to bude mať trochu väčšie otvory na oči a že budem môcť počas toho nalíčiť oči, ale asi nie. Takže teraz budem 20 minút čakať. Takže sa vidíme o 20 minút. Dobre, dám tú masku dole. Na obale bolo písané, že po tom, ako dám dole masku, by som mala ešte masírovať ten produkt do pleti. Už teraz cítim, že pleť je úplne vláčna, pekná, vyzerá tak zdravo, lesklo. Takže túto masku hodnotím fakt, že na jedničku, lebo je veľmi príjemná. Necítila som vôbec žiadne dráždenie na pleti. Je fakt super, úplne mám vláčnú pleť, peknú lesklu. No dobré, a poďme už konečne na to líčenie. Začnem líčiť ako prvé oči, pretože budú výraznejšie a nechcem, aby mi popadali tiene na húžotový make-up. Takže použijem ako prvú podkladovú bázu Urban Decay. Nanesiem na celé očné viečka. Niekedy sa ma pýtate na to, aké očné tiene si máte kúpiť, aby sa vám nezlievali v očnom oblúčiku. No a tu je práve odpoveď väčšinou tá, že používajte dobré podkladové bázy. Väčšinou nejde ani tak o očný tieň, ako o ten podklad, pretože vďaka podkladu tie očné tiene budú držať. Ako prvý použijem očný tieň značky MAC. Je takýto pekný do oranžová. Nanesiem ho na štetec, ktorý je určený do očného oblúčika. Takže tento tieň nanesiem do očného oblúčika, teda skôr nad očný oblúčik. Tieň zo strany na stranu. Vidíte, že s tým oranžovým tieňom som si iba pekne zvýraznila časť nad očným oblúčikom a snažím sa naozaj veľa pracovať s tým štetcom zo strany na stranu, aby sa pekne tieň rozmazal, rozpracoval. Ako ďalší použijem očný tieň z paletky od značky Urban Decay, je to paletka Naked Ultimate Basics a použijem použijem tento očný tieň, nanášam ho na štetec Petit Crease značky Zoeva. A veľmi opatrne ho nanesiem na koniec očného viečka, aby som akosi ukončila oko. V tomto líčení nebudem kresliť žiadnu očnú linku a nebudú to ani veľmi mačacie oči. Skôr sa zameriame na tú modrú farbu a oči, ktoré budú tak trošku ligotavé. Ako ďalší použijem korektor od Anastasie a nanesiem ho na štetec Cream Shader. Pomocou tohto korektoru si začistím očné viečko a pripravím ho na aplikáciu modrého očného tieňa.
Pozerám sa smerom dole, aby som videla, kde začína očný oblúk a idem pod očný oblúk. S korektorom som skončila tak v 3/4 oka a prstom ho tu na konci jemne rozmažem, aby splynul. Teraz aplikujem na tento korektor očný tieň, takýto krásny modrý značky NYX v odtieni Savage. Mám ho na štetci Detail Shader 237. Postupným pritlačaním ho nanesiem na ten korektor. Vďaka tomu, že som použila korektor, tak ten tieň bude o mnoho sýtejší, výraznejší. Do okrajov idem veľmi opatrne. Teraz znova ešte použijem tento očný tieň a rozpracujem ho na konci očného viečka, aby sa pekne prelínal s tým modrým. Pracujem hlavne v tom prechode. A teraz s tým očiam trochu dodám lesk a takú iskru pomocou očnej linky značky Urban Decay. Je to vlastne glitrová očná linka v odtieni AMP. A nanesiem ju na modrý očný tieň. Najviac na začiatku a postupne idem do stratená. Do vnútorného spodného viečka použijem hnedú ceruzku. Táto je Maybelline a v odtieni Brown. Idem na horné riasy, takže ich samozrejme natočím. A použijem maskaru False Lash Superstar X Fiber. Je od L'Oréalu, skladá sa z dvoch častí. Táto by sa mala použiť ako prvá. Ja vždy aplikujem maskaru tak, že od korienkov jemne kmitám kevkou zo strany na stranu a potom vyťahujem smerom von. To sa mi osvedčilo, že najviac vytočí riasy a aj ich najviac zahustí. A idem hneď použiť aj tú druhú stranu. Wow, tá je trochu väčšia. Maskara celkom fajn zahustila, aj predĺžila riasy, ale idem použiť ešte aj umelé riasy. Tieto sú veľmi jemné, takže ich skoro ani nebude vidieť. Oči mám už tak na polovicu dokončené, spodné viečka budem dokončovať ešte takmer na záver a teraz sa pustím do líčenia tváre. Teraz môžete vidieť, že tu mám trochu popadané tiene a preto použijem obyčajné vlhčené servítky, vreckovky a odstránim tieto očné tiene pod očami, aby sme mali líčenie tváre čo najčistejšie. Keďže mám oči takéto ligotavé a chcem, aby čo najviac vynikli, tak pleť urobím matnú a použijem teda podkladovú bázu Infallible od L'Oréalu, je matujúca. A jeden veľmi zaujímavý trik, ktorý som sa naučila od vizážistky L'Oréalu, je to, že ona zvykne túto podkladovú bázu používať niekedy aj iba takto samú. Keď chcete mať niekedy taký deň, že sa vôbec nelíčite, ale chcete mať peknú pleť, tak skúste použiť iba čisto takúto matujúcu bázu, ktorá pleť pekne zmatní. Zmatňovanie tváre budem pokračovať a použijem od Maybelline Fit Me matujúci make-up. Nanesím si ho najprv na ruku a pomocou šteca nanesiem make-up na tvár. Idem od stredu tváre smerom von. Ťahy robím čo najviac smerom dole, aby som zakrývala pory. Dosvetlím stred tváre pomocou korektoru od značky Paese. Korektor rozpracujem hubkou. Tým, že zosvetľujem stred tváre, bude pleť vyzerať o mnoho sviežejšie. Na zafixovanie make-upu a korektoru použijem fixačný púder značky MAC. Nanesiem si ho na takýto veľký štetec s umelým vlasom od značky Pupa. Štetcom nevytváram žiadne ťahavé pohyby, skôr ho iba takto pritlačam na pleť a vďaka tomu veľmi pekne zafixuje. Nebudú na pleť žiadne ťahy. Pod očami si pomôžem takýmto menším štetcom. Teraz dokončím líčenie očí tým, že na takýto malý štetec, ktorý sa volá Luxe Pencil, nanesiem tento očný tieň znova, už sme ho používali, a aplikujem na spodné viečko. Týmto krokom sa veľmi pekne prepojí líčenie spodných a horných viečok.
A nemôžem zabudnúť na spodné viečka použiť tiež maskaru. Ak sa vám zdá, že tomu líčeniu niečo chýba, tak je to určite obočie a preto sa do ňoho idem teraz spustiť. Použijem Groove Proof Brow Pencil od značky Benefit, môj obľúbený produkt v poslednom čase. Najprv si obočie takto počiarknem zo spodu a vytvorím ako si hlavnú líniu. Teraz obočie vykreslím zhora, ale dávajte si pozor na to, aby ste pritom nemali obočie napnuté smerom hore, mohlo by to ovplyvniť tvár. Obočie samozrejme vyplním, dokreslím tam tie chlopky, ktoré chýbajú. Teraz chlopky obočia ešte zafixujem a ako si vyčešem pomocou maskary na obočie od Maybelline, volá sa Brow Precise. Myslím, že ten rozdiel je jednoznačný a nie je o čom. Vidíte, že to obočie vytvára naozaj celkovú charizmu tváre. Takže aj líčenie očí vyzerá o mnoho lepšie a naličiť si obočie je naozaj veľmi dôležité. Tým, že je pleť celá taká zmatnená, tak potrebuje trochu dodať život tým, že ju vykontúrujem a rozjasním. Použijem Contour Spectrum paletku značky Zoeva. Použijem tento bronzer. Inak ja ho nanášam štetcom, ktorý sa volá Luxe Highlight, teda je určený na rozjasňovač, ale mne sa s týmto štetcom najlepšie nanáša bronzer. Nanesiem ho pod lícne kosti, samozrejme, nech trochu vystúpia. Bronzer nanášam aj pozdĺž línie vlasov, takto hore na čelo, vďaka čomu jemne opticky zmenší čelo a zvýrazním si aj trochu sánku. Malým štetcom jemne vykontúrujem aj nos. No a teraz ešte trochu rozjasňovača, takže z tej istej paletky rozjasňovač. Štetec, ktorý sa volá Luxe Fun. A zľahka nanesím rozjasňovač nad lícne kosti. Tento je tak trochu do zlata. Použijem menší štetec a rozjasňovač nanesiem aj takto pod obočie. Nad hornú peru. A tiež aj na nos. A ja dávam hlavne rozjasňovač na túto špičku a trochu sem. Aby bolo líčenie dokončené, chýbajú k tomu ešte pery. A pery budú matné. Ako prvú použijem cerusku matnú od značky NYX v odtieni Stockholm. Ceruskou si v podstate obtiahnem pery. Obtiahnuté pery vyplním rúžom tekutým a matným. Je v odtieni Initiator. Myslím, že som to prečítala dobre. Ak nie, tak je to LSCL26. Líčenie je hotové. Verím, že ste sa počas tohto videa niečo nové naučili a že sa vám toto líčenie páči. Ak áno, tak dajte like, napíšte mi niečo pekné do komentáru. Alebo ak máte nejakú otázku ohľadom tohto líčenia, použitých produktov, čohokoľvek, tak napíšte. No a vidíme sa pri ďalšom videu. Zatiaľ sa majte krásne.